v podstate BMW sa hrdí tým, že aj keby vyrobilo chladničku na kolesách, tak proste je športová. A bude to driving pleasure. Áno. Ale veď oni to majú vo svojej DNA. Ja som sa bavil s ľuďmi z BMW a oni mi povedali, našim najväčším konkurentom a nepriateľom v úvodzovkách je Mercedes. Ale my napríklad vyrábame motorky a Mercedes vyrába autobusy a nákladné auta. Že či vieš prečo? Som fakt tak rozmýšľal dlhšie a nenapadlo mi a oni hovoria, veď to je úplne jednoduché. Pretože na motorke dokážeš mať radosť z jazdy, ale na autobuse? Alebo na kamióne? To sú silné slova. Marketing at its best. Naozaj v každom jednom BMW dokážeš mať viac alebo menej radosti, lebo aj keď je ten motor slabý, povedzme v nejakých verziách 116i, D, 118 a podobne, stále dokážeš vychutnať podvozok, veľmi dobré dávkovanie brzd, že nemajú ten fading a že naozaj majú progresívny účinok, že máš veľmi dobré zriadenie a pocit, vieš, prosto tie základné prvky toho, aby si sa za volantom tešil aj pri najslabšej verzii si BMW naozaj zachoval. Mňa BMW Radu 1 Coupé zaujímalo pre všetky ostatné dôvody, len nie preto, ako vyzerá. Výborne jazdilo, super motory do neho dávali. Toto vyzerá ďaleko lepšie. Jednoznačne. Nevyzerá to len ako keby si k jednotke ten nejaký kufor tam dolepil dozadu ako Renault Thalia, ale už to vyzerá ako plnohodnotné coupé. A teda, že aj má rozmery väčšie. Toto auto je o 71 mm dlhšie, o nejakých 41 mm širšie, o výrazný krok nižšie na streche. No, hej, súhlasím s tebou, že je to predsa len rozdiel a cítiť, že keď to auto bolo od základu kreslené a robené s tým, že to bude predsa coupé. A cabrio. Hej, a v podstate tak, že sa nemôže stať, že sadneš dnu a cítiš sa v bežnom sedáne alebo v bežnom aute. Ale počkaj, necítiš sa? Koľkokrát si sedel v novej jedničke? V tej novej vlastne, ktorá prišla pred nejakými 3 rokmi. Nula, ale poviem ti, čo mi to iné pripomína. Ja, lebo Peter, odtiaľ potiaľ sedačky, to všetko kompletne je BMW Radu 1. Nerozoznáš rozdiel. Kebyže ti zaviažem oči, keď nastupuješ do auta a rozviažem ti ich, ako tu sedíš, nemáš jedinú vec, podľa ktorej zistiť, že sedíš v BMW 2 Coupe, pretože celé vnútro je jednička. Akurát mne tu na prístrojovke na displeji dole svieti takým veľkým 235i a možno až keby si sa obzrel za seba, že zistíš vlastne, že sedíš v coupe karosérii a s tým miestom na zadných sedadlách, to nie je úplná katastrofa. Je to v podstate plnohodnotné štvormiestne vozidlo, ktoré má sklápateľné zadné sedačky a oproti predošlému coupe o 20 litrov väčší kufor, čiže skoro 400 litrový je teraz. Ale netrpel by si v tom smere aspoň, že tu si tie sedačky krásne pamätajú svoju polohu, čiže odklopíš ju, vráti sa naspäť, dokonca je tam taká funkcia na obidvoch sedačkách, keď sú elektricky nastaviteľné, že hneď tu hore na rohu máš taký gombík, kde si sedačku môžeš odsunúť, vrátiť ju naspäť, no perfektne domyslené do detailov. Čiže niečo, z čoho by si Japonci mohli brať príklad. Toto je najvýkonnejšia verzia, ktorú máme možnosť vyskúšať. Čiže my sa bavíme o jednom z najlepších motorov na svete. 3 liter s jedným turbom, N55 označenie, normálne parametre sú 306 koní, v peknom spektre, v nejakých zhruba 500 otáčok pri tom vrchole. Veľmi pekná turboregulácia, že má od 1350 po 5000 maximálny krútiaci moment, 400 Nm. Tento motor je trochu ďalej. Tu máme 450 Nm, od 1300 po 4,5 a naozaj auto ide jak vlak. A maximálny výkon je tiež väčší, o 21 koní. No. Čiže máme 327 koňový motor. No, tak vedel by si povedať ale reálny rozdiel, keby si sa do toho 300 niečo 6 koňového a 327. Ťažko povedať, či by som ten rozdiel pocítil. Ja myslím, že je ho vidno v špičkových parametroch. OK, toto auto má v základnej verzii obmedzenú maximálku na 250, tak ako sa štandardne robí, ale môžeš si ju dať odblokovať, to už nie je žiadne tajomstvo. Možno na zrýchlení by to bolo, lebo toto auto dokáže ísť z 0 na 100 za nejakých 4,4. Veľmi fajn. Tým, že je to M-Performance, čo spoznáš kompletným krásnym vonkajším balíčkom, tým vlastne M-balíkom alebo M-paketom, vnútri takisto, prosto výborný volant, tu je tá športová 8-stupňová automatická prevodovka. To auto je tak hravé, že to si nevidel. Prosto prvé nasadnutie, prvé pohyby na volante, hneď jak to za tým volantom ide, jak to prosto poslúcha, Peter, to si, ja neviem, to je úžasné čosi. Auto nie je zbytočne ťažké, aj keď nie je to žiadne ako pierko, má to 1450
40 kg. Okay. Teraz si nie som istý, či to je hodnota, ktorá aj uvádza 68-kilového geja a jeho 7-kilová vátožina, kompletné šminky a podobne, alebo je to tá hodnota bez nej, ale pre 327 koňový motor to nie je žiaden problém. A pre 450 Nm v takom rozsahu to nie je žiaden problém. To auto naozaj vládze na hovado a to strašne pripomína tú hrávosť a tú ľahkosť BMW E30, BMW E36, tieto generácie. To sú auta, na ktorých si BMW v podstate postavilo ten imidž tých športovo dostupných sedánov alebo kupakov. A toto auto je vlastne pokračovateľné, lebo štvorka už naozaj narastla, je väčšia, teda dvojka je tiež väčšia ako jednička bola, ale tým pádom praktickejšia, priestranejšia, rozumnejšia. Ja som z toho auta doslova nadšený. Nakoľko by si to typol, lebo ja som sa trafil na plus minus 3,5 tisíc. No, základ dvojky, tipnúť si ma? Ale nie úplne dvojky, aj tej 235i. Takto ako máme, len bez tej doplnkovej výbavy. Čiže 45. Presne. Úplne presne. S tými mnohými príplatkami, ktoré tu sú, a ten zoznam ti môžem ukázať potom, akože je ohromne veľký, tak toto stojí 60, presne. Je možné, predpokladám, že určite áno, si objednať dvojku ako štvorkolku, ale je možné si objednať aj 235i ako štvorkolku? Áno, je, ale prichádza to na trh vlastne začiatkom leta, čiže kompletne široká plejada tých vlastne motorov v ponuke začne. Dá sa, vidíš, ale je to také, nie je to také čitateľné. Vidíš ale, že tá príplatková výbava tu je neskutočne vysoká, veľká, rozsiahla, takže dostávaš naozaj celkom kus auta. Ktoré vie byť húvať v meste. Zaujímavé je, že pokiaľ ideš naozaj podľa predpisov jemne, tak ani nevieš, že je naštartované. Presne tak. Neskutočne tiché. Ten motor, dvojité koncovky výfukov nie je práve najmenšieho priemeru. Ktoré vyzerajú, si priznáme, troška cirkusovo. A sú také titánové, nie sú pochromované, čo sa mi páči, že sú tmavé, mení na nich vidno tú špinu. Ale keď začneme pridávať trošku, hneď páčkami pod volantom, okamžite reaguje prevodovka. Jak dobre to znie to auto. Taký zvuk, že dovidenia. Dobre, ale dostávam sa opäť k otázke, že je to reálny zvuk toho auta, alebo je to opäť taká symfónia iba do retrákov? Ja si myslím, že toto je kombinácia oboch vecí. Že BMW objavilo to čaro tých možností dobrého akustického systému v aute, ale špeciálne výfuk tu znie tu sanie a trošičku tomu pomáha potom ten aktívny sound systém. Vieš čo, začína mi byť to byť asi jedno, lebo mne sa na BMW páči tá vec, že tu si nebudeš púšťať zvuk 12 valca. Tu ti BMW nebude ponúkať zvuk toho Messerschmittu, či do čoho oni robili motory predtým v druhej svetovej vojne, ale len zvuk toho, ktorý vlastne máš k dispozícii, znásobený a pritiahnutý trošičku viacej do interiéru. Okay. No. Ale jedna z tých vecí, ktorá ľudí určite zaujíma, je prevádzkové náklady v zmysle spotreby. Samozrejme, bavím sa o ničom inom. No, tak výrobca som videl, udáva veľmi optimistické veci. Kombinovaná 8,1 uvádzajú. Áno. A vieš, koľko máme my v kombinovanej? No, na našej testovacej trase máme 8,6. 8,6. Len o pol litra viac, ako sa uvádza od výrobcu. Za celkový test, pozri, tu 11,5. Pretože si užívaš tú dynamiku. Vypekačky sú tam, hej? Ale áno, a každý, kto sa tu posadil, tak chcel zažiť to, ako to ide, ako to zrýchľuje a prípadne, jak to vie trochu blokovať. Ja som spokojný, tie hodnoty tej spotreby paliva pre daný výkon motora a tú dynamiku sú viac než akceptovateľné. Čiže ja som si na začiatku hovoril, že ježiš, to bude drahé na hovado. Nie je. Že ježiš, to bude ohromne akože smedné. Nie je. A že ježiš, to bude ohromne ťažké, nie je. A že je to ohromne zábavné, je. Všetko je naopak, alebo lepšie, než by som si čakal. Než by som povedal. Ja sa fakt vo vytržení toto auto šoferovať a nie som si istý, či ti dám. Či ti ho požičam, lebo každý 1 kilometr v ňom ma ohromne zaujíma. Prosto bohová vec. Dúfam, že budeme označení za totálnych hulvátov, ale je nedeľa, priatelia, obed, všetci obedujú, len my sa trápime s nakrúcaním videa, ale mám, vieš čo, dosť mínusov. Napríklad to auto hučí od okien. Keď ideš a vylezieme na diaľnicu teraz, aby som ti to aj zdeklaroval, ja sa obávam, že ten náš mikrofón to nezachytí, ale ja doslova tuto pri uchu v rýchlostiach od zhruba 90 až 100 km za hodinu počujem šumenie. A ja častokrát chytám tieto gombíky a vyťahujem ich hore, mám pocit, že mi nezavrelo okna správne. Ďalšia vec, športové auto naložené pod kapotou, ty nemáš jedinú informáciu o tom, či už máš teplý alebo nemáš motor.
Keby tu aspoň bola kontrolka, že už nie som studený, ako na Mazde býva, alebo taká modrá, vieš. Nemôžeš si pozrieť teplotu. Nemôžeš. Ani teplotu motora, ani teplotu oleja. To neverím. Takže čo môžeš pozrieť? Oni to volajú v podstate športov display. Jednoducho môžeš vidieť, koľko to auto ponúka v danom okamihu krútiaceho momentu a výkonu, keď pridávaš plyn. Tuto to je. Takže vidíš výkon, až do 400 tam ukazuje a krútiaci moment do 480, je to s istou rezervou. Osolím, vybehne to. Oh shit, ten zvuk je aký fajn. A zrýchlil som na nejakých 130. Húča ti dvere? Lebo mne celkom áno. Ani nie. Tak ja mám fakt zle zavreté okno asi. No a toto ma naozaj šokovalo, čo si mi povedal. Peter, to je taký prúser jak hovado. Ako keď je to polovičné M-ko, tak to mohlo mať aspoň polovičnú informáciu. Staré M-ka niekedy mali okolo, a strašne sa mi to páčilo, okolo celého budíka otáčkomera také segmenty, ktoré sa strácali tým, ako si vlastne nahrieval motor, že dokoľko vlastne bude zdravé ten motor točiť. Ja neviem, či teraz ľudia v BMW chcú, aby si to točil hlava nehlava hneď od začiatku, veď budeš vítaný host každý pol rok v servise, vieš? Ale aby si túto informáciu nedostal, veď toto je auto na okruh a na také nakladačky ako stvorené. Ako ja nemôžem mať informáciu o tom, či sa už neprehrieva? 8-stupňový automat robí z toho auta veľmi príjemného spoločníka na cestovanie. Na diaľnici to pri 130-ke diaľničnej točí len 2300 otáčov. Toto auto možno práve v meste bude jazdiť ledva pod 10, aj keď sa budeš mimoriadne snažiť, ale potom pôjdeš na nejakú dlhšiu cestu, nabúcha to tam, prosím ťa, osmička tam je zaradená už od 70 km za hodinu, keď to nechávaš v tom režime na úspornú jazdu. Od 70 je tam osmička a potom až do 250, pokiaľ neurobíš kickdown a nepodradí to znova na dvojku napríklad, hej. Ale úžasne rýchlo tá prevodovka reaguje, dokáže kopať, fakt je taká športová, ako by si od klasického automatu, nie od dvojspojky alebo od manuálu vôbec. Tak ako si môžeš želať veci od automatu, tak toto všetko to dokáže. A ja ju zbožňujem, fakt, že zbožňujem. Ten ukazovateľ teploty, no hlavne, že takéto cirkusové veci. Ako ja som rád, že tu je ten sport display, ono je to v dispozícii prakticky na každého Bavoráka, že v podstate skoro každé auto to môže mať za príplatok z tých výkonnejších verzií, ale aby si nedostal informáciu o tom, koľko má motor alebo olej teplotu, veď to bola vec, na ktorej si zakladáš pri tých športových autách. Ľudia, ktorí to nemajú, dokupujú budíky dodatočné. Tu nevieš ani informáciu o tom, ako turbo fúka silu, áno. Ma veľmi nemilo prekvapuje, že všetky verzie, to som si schválne skontroloval, bez ohľadu na to, či to máš najúspornejší štvorvalec alebo najvýkonnejší šesťvalec, skoro s 330 koňmi, palivová nádrž má niečo ledva cez 50 litrov. Čiže ja keď do toho auta kedykoľvek sadnem a mám plnú nádrž, že dojazd viac než 500, tu dokonca ani cez 400 km ti neukážeš, že dojdeš do auta. Nepoteší, dosť často ťa to bude volať chodiť na pumpu. Ale zase vieš čo, môže to byť výhodou. Za každým k tebe niekto príde, minimálne prvé 2-3 roky. Fú, tučné auto, kámo, čo to je, jak to ide, koľko to žere, vieš. Všimol si, aké rozmery kolies sú na tomto aute? Nie, ale videl som tam tú galusku. No galuska je ukrutne malička, ale ja mám celkovo z kolies strašne pocit, že sú malé. A presvedčil by som hoci koho, že sú to 17-ky, kým by som neprišiel bližšie a pozrel som sa na to, oni sú to 18-ky. Pneumatiky na nich sú ukrutne nísučké, ale sú to 18-palcové disky. Napriek tomu, že sa nebavíme o nejakom veľmi mohutnom a ukrutne veľkom aute, tie kolesa na ňom vyzerajú dosť malo. Ale na druhej strane nič väčšie by som tu už neodporúčal. Ja si neviem predstaviť, ak na tomto by mohli byť 19-ky. Asi môžu, podľa homologácie výrobcu, ale... A na čo? No, pre komfort pruženia a jazdné vlastnosti je toto veľmi dobrá stredná cesta. Máš jedno z najlepších aut na svete na predbiehanie. Pružné zrýchlenie je ukrutne dobré. Podradí to aj o 5 kvaltov z 8 do 3, nemá problém. Nemá problém z 8. No skús si. Kickdown. Brrr. A ti ukáže dokonca. Trojka tam je. S3. Jak dobre to znie. Ten rapčavý zvuk, čo tu stále počujeme, to je také zosania. Veľmi sa mi to ľúbi. Teda je možné, že tomu pomáha aj tento pekný Harman Kardon sound systém, ale fakt ti poviem, v zásade s tým nemám taký problém. No tak fakt, napravo dozadu to počujem. Smerom ku bečkovému stĺpiku. Ako keby som mal dvere zavreté zle, ale ja som fakt asi taký netopier trochu, že mám veľmi... Myslíš aj doma? Z balkóna? No. Ale nie za nohy. Nie za nohy.
Napríklad tieto otočné ovládače, ktoré som nikdy celkom nepochopil ich funkciu, hlavne... Tak ja ti to hneď vysvetlím. No. Tu máš možnosť si miešať vzduch do tváre, lebo ľuďom častokrát možno v aute je zima, ale keď chceš mať čerstvý vzduch do tváre, aby si nezaspával, môžeš pustiť len studený, mix studeného teplého alebo len teplý a tým pádom, keď to dáš takto, tak tá ide ten istý vzduch, tá istá teplota, ako ide z ostatných fúkarov. To v podstate, keby táto verzia mala samosvorný diferák, tak tomu autu že nechýba nič. Z hľadiska jazdného zážitku a jazdnej vlastnosti. Tak ako prvá vec, start-stop systém je deaktivovaný, lebo to je... Aj keď neplánujem na okruhu zastaviť, iba že by si chcel otvoriť okno a trošku sa vygrcať vedľa, vieš. Dúfam, že nie. Tak predpokladám, že nedeľný obed bol výdatný. Bol. Tým pádom má čo ísť von, vieš. Jaj, no nežartuj, lebo... Ale ja som taký srandista. Prístrojovka je ešte nová. Sport Plus, tak snáď mi stihneš povedať, že mám zastaviť. Máme pneumatiky Michelin Pilot Sport, ktoré majú dve rôzne zmesy na behu, ničím sú veľmi výnimočné a oni sú aj pre takú jazdu na spotrebu, aj pre športovú jazdu. A to, čo v tej športovej jazde dokážu, som zatiaľ zistil len trošičku v meste. To nie je to práve miesto na zoznamovanie sa s športovými vlastnosťami. Hlavne nie, keď máš 330 koňové auto. Aj vďaka tomu máme veľmi radi BMW, lebo je to jedna z posledných značiek, ktorá necháva ešte kompletne vypínateľnú stabilizáciu a trakčnú kontrolu v autách. Aj keď som sa dozvedel takú vec, človeče, že možno aj do tohto zasiahne Európska únia s tými svojimi bruselskými nariadeniami a že v rámci bezpečnosti vlastne bežným civilným vozidlám zakážu to vypínať. Ľudia z BMW mi hovorili, že my sami len čakáme a uvidíme, že dokedy dokážeme ponúkať do aut vypínateľnú elektroniku. No dobre. Inak toto auto znie do interiéru, ten zvuk nie je reálny. Vieš o tom? Nie. Jak to začali robiť M-kové autá, počkaj, dobre tu znie ten motor, ten zvuk toho motora, akože neverím tomu, že to je prirodzené, hlavne kvôli tomu, že tento motor je preplnený. Ale už máme suchú stopu. No, ešte sme nevideli celú trať. Ale vyzerá to tak, že aj. Zatiaľ len prvú zákrutu. Dal by Boh, aby bola suchá celá, mne by sa to veľmi páčilo. A máme aj druhú. Ako hovorí môj technický inžinier Jaro Krajčí, Áno. tak pokiaľ nestojí voda na trati, tak môžeme ísť na suchých. To znamená, že keď nevidíš vodu. Áno. Tak sme to spravili aj na NTC na Slovakia Ringu. A bolo to dobré. Bolo to dobré. Ale už to klže, voda je tu trošku. Takže zatiaľ stále zoznamovacie kolečko si dám s autom aj s tebou na palube. Či mi to nebudeš výskať? Á, zatiaľ nie. Dúfam, že nebude dôvod. Nechcem ti ho dať, to si teda píš. Pekne. Tu je tej vody dosť. Ó, jak to reve to, je to možné. Ani dotáčavé, čo? Trošku, no. Trošku neskoro na brzdy som šiel. Som pozeral na otáčkomer, čo? Áno, lebo som sa videl moment preradenia, ale v zásade ja ani nerád idem na aute, ktoré je také civilné, že vyslovene do ABS módu, vieš, ja sa snažím brzdiť tak, aby som do ABS-ka až sa nedostal, že by to začína to blokovať tie kolesa. Ozaj, ty máš ABS-ko na aute? Na tom pretekárskom? Nie. Lebo ja som počul, že niektoré autá majú takéto pretekárske ABS, že je tak ináč nastavené. To majú GTčka. Ježiš, to je voda, ja sa toho bojím jak čert kríža. Strašne sa ja bojím vody, keď je na trati. Hlavne keď je niekde, ak niekde nie je, to je peklo. Idem aspoň trochu dobrú stopu. A také sú niektoré zákruty, kde by sme išli inakšie, ale akože dobrá. Ukážeš mi ich za chvíľočku. Dáme si ešte jedno kolečko, potom to vychladíme a pustím ťa za volant. Ja napríklad ti môžem otvorene povedať, a teda aj pred všetkými mojimi čitateľmi alebo divákmi priznám, že ja tu vždy jazdím tak zhruba na 90% svojich schopností. A pre každé druhé auto platí, že sa nedostanem ani na jeho limity, skôr na svoje, pretože mne je absolútne sveté to auto nechať celé.
Všetko ostatné je potom. Ja vlastne nikomu nepotrebujem dokazovať, že tu urobím rekord, jak niekde na Nordschleife a podobne, vieš? Čo? Dobre, či? No dal si zlý Apex. Zlý? Však lebo si išiel na Obrubín, čo nechceš chodiť? No nechcem tak trošku. Chápeš, nebol som tam dlho. Treba to vyskúšať niekedy, nie? Zas nevravím, že sa ho nesmieš vôbec dotknúť, ale nie tak, aby si to robil cieľene v každej zátačke, chápeš? Toto by som mohol počúvať celý deň. Krásne, fakt krásne. Jaký soundtrack? Vidíš, nedotáčali sme celkom často. Možno zlou technikou jazdy. A tými pneumatikami som videl, že vlastne tie predky sú dosť jazdené. Žiaľ. Dobre, nebudem ti do toho vôbec kecať. Nejaký malý, počúvaj. Ale veď ja tak sedím na pilota. Ja to tiež práv? Ja som si všimol, ako sedíš v aute tu. Ledva ti bolo hlavu vidno ponad pontom. Normálne tam ležíš. Už by som mal na jazyku povedať na ležiaceho strelca, ale povedať to pilotovi tvojho akože, kalibru. v pretekárskom aute sedím takto. Akože fakt. No tak daj sa do pretekárskej polohy. No tak to je to pohode. Ale ja nemám rád, keď si dotýkam toto. Fajn. Po dlhom čase idem na okruh, bez rukavíc. Dúfam, že to tu Na 3 kola a snad nebudeš mať plus GR z toho. Nie, to je ale dobre sa akože drží, len si... Dám ti ponožky, chceš? Nechcem. Nechceš mať niečo na rukách? Náhodou som sa predčerom sprchoval. Sa teším. Ideme. Ja si dám do tohto, ja mám rád, keď si ja môžem diktovať. A ja som to trošku robil, nech sa páči. Tá prevodovka reaguje aj v čase, keď sa do toho oprieš a nemáš to v športovom režime. Ale vieš čo, na Bavorákoch dokážu vydržať, ja som fakt milo prekvapený, takže... Mal som auta, ktoré tu zvedli za 3 kola tak, že som nemohol jazdiť. Hen, jak to dobre funguje stále. Aha, takže toto je tvoj skorý Apex, trošku naširoko. Ale výborne, ako funguje výborne. Na to, že aké to má gumy, tak to ide fakt super. Takže ty s tým šklbeš, a keby si chcel ísť každú zatačku bokom. Nie. To máš z motokári však, stále s tým niečo robiť. Ja sa snažím tak plynulým ťahom. A to bude ten rozdiel medzi nami. Že o mňa sa nikto nezaujíma a s tebou by sa chcel každý voziť. Tá dvojka tam nejako nechce ísť. Nemá to samosvor, vidíš, nerobí to celkom tie pohyby, čo by si chcel. Tu je trochu vlhkosti stále. Ale na tú pravú stranu toho auta je to v pohode. Áno. Vieš, ja sa radšej budem tváriť, že sa bojím. Aj teraz môžeš dnesko nabrzdiť, lebo fakt to brzdí super. Pošli to tam bokom. Ty celkovo s driftom moc skúsenosti nemáš, nie? Ani nie, popravde. Pane Bože, jak to dobré huláka tu na vnútri. Krása, fakt. Si trochu nafúknem sedačku, lebo tu je tam pri tebe zo strany, nie? Ideme 220.
normálne by mi nenapadlo to takto ísť, ale odteraz to začnem skúšať. Prúser bude, keď začnem na tých autách robiť o sekundu, o 2 lepší čas. Ty kokos, tak toto si ako prešiel? Šialene. Šialene. Dobre, si páčilo to. To sa ti stáva aj na pretekoch, že ideš bokom takú celú Nie, pasáž? toto nie, toto som išiel prvýkrát bokom inak. Buď rád. Všetko je raz po prvý raz. Čiže nestávajú sa ti pretáčavé šmiky na pretekoch? Stávajú, ja som teraz na turbe určite. Ale nie tak dlho ako teraz. Nie. A však nemám si... Dám ti ten videozáznam, keď to má také prvé. To by sa ti zase s X-Drive nestalo. To teda nie. Akože vážne si ma dostal teraz, čo si tam robil. Nechcel som ti už do toho kecať, ale mal som na končeku jazyka ti povedať: Matej, nechaj to na čiernom povrchu, nechod na zelený. Mierny power slide ako v pretekárskom aute. No čo, zábava? Super, paráda, fakt. Možno keby boli lepšie pneumatiky, tak je to dobré. Tie červené auta sú fakt super, že? Nech je akékoľvek, ale keď je červené, tak je to super. Fakt paráda, krásne to ide, akustika výborná, jazdné vlastnosti super, na to, že to je výborné, že to je zadokolka, že to nie je X-Drive. A motoricky paráda, idem o 10 km pomalšie na cieľovej rovinke ako v mojom pretekárskom aute.